Takže čaute, čaute ľudia, to je Damian, vítam z ďalšieho videa, dneska vás vítam pri ďalšom, teda dneska vás vítam pri nášom Ludvíkovi, koho iného by som mohol pozvať ako tohto na Ludvíka. Takže keď vám toto video bude páčiť, dajte like, keď ste na toto kanál nový, dajte odber a zvonček, aby sme sa videli čo zajtra, takže ja čo dajte, nebudem okcávať a idem na to, takže tam musím vám ešte Damian. Hej. Damian, nemal by si byť o takomto čase v škole alebo v práci? Nie. Lebo nie. COVID-19. Tak to sa so mnou nerozprávaj. Čo som zle povedal? Čo som zle povedal? Ale čo sa s tebou vyprávam, ty hajzel? Čo som zle povedal? Damian, na tvojom mieste by som povedal dobre. Nie. Inak ty vieš, že si v chodu hodná osoba na bičo vanie. Tak teraz si ma normálne zaskočil. No. Aj ty mňa uvidíš, aj ty mňa. Ja musím. Kantinier. To boli dve sviatky, ty hajzel. Že by boli sviatky. Tak. Ale si tam. Radšej by som nebol. Ešte Biba ma otravuje, tých kokos. Mám rád ľudí, ktorí poznajú sami seba. Ach. Jaj. S tebou sa nedá vyprávať. Nerob to, prosím ťa. Ja teraz ja budem taká znesebecká, že budem musel len okolo onej hovoriť ok, alebo že vypísať, dobre? Ok. Ok, prestan tú skrátku používať, lebo ja ti dám ok. Ok. Stačí. Ok. Prestan s tým. On sa rozčuluje. Nemá ty si. Dobre. Ok. Toto nemusíš znať. Znášať. Jaj, pomoc. Prečo? Ježiš. Ľudia, dobre, dáme si to ešte raz. Teraz mu poviem, že vypni sa ok.
там же випница. Най! Так, так. Слышно там. Випница. Но так то ты факт не видишь. Випница. Випница. Я стоим с... А кто с тем осмыслить? A s kým sa tu ja teraz bavím? So Smárom alebo so Stenou? Však ešte so Stenou sa lepšie povyprávam s tebou. Ach jaj. Ty si... autority. Ty si dobrá... osoba... na... bičovanie. Preto si myslíš, že som dobrá osoba na bičovanie. Bičovanie! Aj. Dievčatá, keby ešte pôjdete za Ludvíkom, zoberte také biče a tak muž lahnite po tej ryti, že nech ho bolí aspoň rok. No lebo. Ešte nad tým porozmýšľam. Zmeňme tému. Začínalo to z touto. Podobať sa na hodinu. Otázok a povedi. Čo? Čo? Ľudia, zmeňme radšej tému. Povedi mi niečo o sebe. Ja sa mám úplne... zle, keď mi píšeš. Keď mi píšeš. Ty asi nie si veľmi veľký optimista, že? No lebo ty si, ne? Ty si ešte neví. Ty si ešte neví nejadko, že? Čo? Ako si to páči, čo? WTF? Myslíš? A čo si mám o tebe myslieť? Povedť ty. Ľudia, prečo pripadala za to ako ulica? Vo mne nie. Jemu asi pripadá ako ulica, lebo je debil. Máš rád. Hej. Máš rád. Pizu. Alebo kebab. Nie som si istý, či si mi naozaj odpovedal na to, čo som sa ťa pýtal, ale nechajme to tak. No, tak odpovedz. Buď trpezlivý. Ja som. Ja som Ludvíček, lenže pri tebe sa to nedá. Pri tebe sa to veru, že nedá. Preto stále ty stále hovorč len. Až tak fatia, ja dosť vody. Takže ja ti tu nalivám čaj, špiním za teba poháre. Ty hajzel. Na budúce
dostaneš vodu. Znači, keby to bolo tak ľahké, no. Ach, s tebou ne. Sa to nedá. Tomu nemôžeš uveriť. Čo? Chcem ťa rozvieť do pre mňa. Ľudia. Dobre, ľudia. Učím sa s vami. Som rád, že ste si pohľadli takto našho agresívneho Ludvíka, čo nám stále odobráva, hej. Aspoň pozdrav mojich divákov. Je ti dobre takúto blbosť? Som už to tiež nebolo nepočul. Stačí povedať. Povedať. Ahojte, je ti to také ťažké. Tak sa teda maj... On normálne odfečil, že... Jak tak, jeho doktora, že tak sa teda maj. No, a čo mám ja s tebou? Ľudia, inak ja som chcel naozaj, aby sa s vami rozlúčil. Ešte ja som sa s tým nestiel rozlúčiť. Lebo ja som chcel, že aby sa s vami rozlúčil toto náš Ludvík. Svina sebecká! Dobre ľudia, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Keď ste na toto kanál hneď, dajte odber a zvonček, aby sme sa videli čo zajtra. Takže máte sa hezky, aj ty sa maj hezky, svina sebecká. Ešte za teba spíjem poháre. Hajzel nevďačný. Čo ja ešte tvoj čaj musím vypiť, ten tvoj čaj musím vypiť, lebo ja som už na nervy. Ľudia, keď sa na toto budú páčiť, dajte like. Keď sa na toto vydáte odber na zvonček, aby sme sa uvideli čas aj tretie, takže aj sa hezky. A čau. Čau ty svinia sobecká. Maj sa, alebo lepšie povedané, nazdar.